Čo vás priviedlo k záujmu o Sulforafan Extra a ako sa to stalo súčasťou vášho životného štýlu? No tak ja som sa pred pár rokmi začala trošku intenzívnejšie zaoberať tým, ako si udržať svoje zdravie. A myslím, že takým hlavným spúšťačom bolo narodenie môjho syna, pretože vtedy som si uvedomila, že ak sa chcem o neho plnohodnotne a dlhodobo starať a venovať sa mu, tak musím byť 100% zdravá. No a pri tom, ako som teda zbierala informácie, tak som natrafila aj na výskum pani profesorky Kataríny Horákovej práve o sulforafane. A podľa tohto výskumu má naozaj sulforafan veľký potenciál ochrániť náš organizmus pred mnohými ochoreniami a najmä pred onkologickými diagnózami. Netajíte sa tým, že zdravý životný štýl je pre vás dôležitý. Čo všetko robíte preto, aby ste ostali v dobrej mentálnej a fyzickej kondícii? Viete nám dať nejaké tipy? No okrem zdravej stravy sa snažím pravidelne cvičiť a minimalizovať stres, ale okrem toho fyzického zdravia venujem svoju pozornosť aj mentálnemu a emočnému zdraviu, pretože je nevyhnutný pre celkový pocit pohody. Čo by ste odkázali našim sledovateľom, ktorí premýšľajú nad začatím užívania tejto účinnej látky? No ja budem naozaj nesmierne šťastná, ak sa mi podarí inšpirovať ľudí k zdravšiemu životnému štýlu a najmä k prevencii, pretože som presvedčená o tom, že predchádzať chorobám je ďaleko lepšie, ako ich liečiť. Takže prevencia a veľa zdravia všetkým vám.